Vyznavači turistiky a milovníci prírody v Holíči majú o jeden dôvod k spokojnosti viac. V priestoroch klubu turistov odovzdali v sobotu 17. apríla do užívania prvé slovenské ekocentrum turistiky mládeže. Jeho hlavným cieľom je predovšetkým u detí a mládeže vzbudiť záujem, rozšíriť obzor a oboznámiť s možnosťami ochrany i spoznávania okolitej prírody. Pre tento účel slúži expozícia s množstvom informačných letákov, brožúr, ale i panely a ďalšie materiály týkajúce sa tejto oblasti. Autorom myšlienky založenia ekocentra v Holíči je nestor slovenskej turistiky a dlhoročný predseda holíckej telovýchovnej jednoty klubu turistov Vratislav Šál. Hlavným dôvodom bola súčasná ekologická situácia v prírode a jej vzťah k ľudstvu ako takému. Na druhej strane som chcel zdôrazniť, že je treba mládež vychovávať už od raného veku, že pre túto výchovu veľmi praktickú a konkrétnu treba získať naše školy bez ohľadu na vek a že treba vytvoriť podmienky pre síce trochu laické školenie mladých ľudí, ale systematické, pravidelné, ktoré by malo priniesť na nejakú dobu, by malo priniesť ten efekt. Treba dať dôraz na ochranu prírody, treba vybudovať alebo teda vyznačiť také trasy, ktoré budú pre životné prostredie priateľné, že vlastne sa ľudia, predovšetkým mladí ľudia, dozvedia, že prečo vlastne máme chrániť tú prírodu, prečo chceme, aby tam tí mladí ľudia chodili, že sú tam mnohé zaujímavé veci, ktoré môžu ako na blízko spoznať a venovať sa teda tejto svojej záľube aj do poznej staroby, ako by som povedal, ale hlavne teda chce to, aby sa nadviazala spolupráca so školami, aby toto ekocentrum bolo takým nejakým magnetom pre tie školy, že majú sa kde uchýliť s takýmito témami, že majú tu aj dostatok materiálov, či už písomnej alebo fotografickej forme, takisto brožúrky, ktoré sa my budeme snažiť aj z ústredia Klubu slovenských turistov sem dodávať. Otvorenie ekocentra, ale aj otázka turistiky a podpora tohto športu boli aj hlavnými témami stretnutia s primátorom Zdenkom Čambalom. Spolu so svojím zástupcom i prednostkou mestského úradu prijal vo svojej pracovni zástupcov slovenských i českých klubov turistiky a rakúskych hostí z Medzinárodnej organizácie priateľov prírody so sídlom vo Viedni. Z rúk predsedu výkonného výboru Miroslava Herchla si primátor prevzal ďakovný list, ktorý mu v mene Klubu slovenských turistov odovzdal za významný prínos k rozvoju organizovanej turistiky. Účastníci otváracieho dňa sa potom presunuli na hrádzu Kátovských hramien. Za účasti zástupcu primátora Rastislava Caletku a Márie Šálovej z Holíckeho klubu turistov sa uskutočnilo symbolické otvorenie prvej zážitkovej trasy Holícky lužný les Kátovské ramená. Kolektív chlapcov, značkárov z našej telovýchovnej jednoty sa podujal vytvoriť nejaký program pre deti a pre širokú verejnosť, ktorý by upozornil na to, že tu máme aj my pekné prírodné zaujímavosti a hlavne teda ten lužný les, o ktorom teda táto akcia hovorí. A vyriešili sme to tým, že značkári vlastne vyčistili, dá sa povedať, takú trasu v dĺžke zhruba 8 kilometrov, označili a máme predstavu tu, aby sme deti dostali do prírody nielen cez internet, ale formou skutočného zážitku, aby sa pozreli, keď pôjdu po chodníku, jak tam pláva na slepom námene kačica, alebo tam v prírode beží nejaký ten srnec alebo niečo podobné. Po príchode účastníkov z 8-kilometrového pochodu po novej trase sa v Dome turistiky uskutočnilo vyhodnotenie celého dňa a prijatie záverov. V súvislosti s otvorením prvého slovenského ekocentra turistiky mládeže predstavitelia Klubu slovenských turistov v príhovoroch zdôraznili hlavné poslanie tohoto zariadenia. Holícke ekocentrum s celoročnou činnosťou bude mať zriadený centrálny kabinet, archív a výstavnú sieň. Jeho činnosť sa bude orientovať najmä na spoluprácu so školami s dôrazom na environmentálnu výchovu mládeže. Ľudia začínajú chápať, že nedá sa o ekológii len rozprávať,
ale treba je konať. A preto sa teším na spoluprácu so širokou holičskou verejnosťou. Turisti chcú, aby sme vedeli poskytnúť väčší počet krásnych trás prírodou, aby sme pri tejto príležitosti aj pozvali všetkých tých, ktorí o prírodu majú zájem, ju milujú, spoločne s nami do prírody. Pokiaľ takéto veci nemáme, tak určite, že tých mladých možno nenapadne, že čo by mali v tej prírode hľadať, čím by sa mali zaoberať, ako by si mali vlastne osvojovať tie jednotlivé prvky, ktoré tam nachádzajú a ktoré, s ktorými sa stretajú. Čiže keď niečo o tom, o tej prírode viem, tak viem sa aj do toho trošku viacej zahlbiť a určite, že to bude takýmto nejakým príťažlivým momentom, ktoré by mohli nadviazať potom, na ktoré by mohli nadviazať potom neskoršie, že by sa do tej prírody vracali. A je to, myslím, že jediná cesta ako tých nových mladých ľudí, ktorí majú dneska obrovské príležitosti zo všetkých strán na svoje využitie voľného času a aj smerom tým nejakým adrenalinovým športom, takisto samozrejme aj samotný internet a všetko to, čo je s tým spojené, zaberá im hodne času, takže treba, aby sa naučili aj chodiť do prírody a venovať niečo aj pre svoje zdravie. Zostáva veriť, že holičské ekocentrum si nájde dostatok záujemcov a jeho činnosť a aktivity pomôžu vytvoriť u mládeže bližší vzťah k prírode a všetkému, čo k nej patrí.